Americká politika a ich spôsoby žitia ako model pre celý svet nakazili svojou ohavnosťou a zvrátenosťou celý svet. Všetko sa začalo presne od toho dňa, ako Amerika vznikla. A jej vznik považujem za terorizmus, lebo vliesť do cudzej krajiny, pozabíjať pôvodných, nič nikomu nerobiacich indiánov, považujem za genocídu a teroristický čin. Všetko terajšie zloženie amerického ľudu sú prisťahovalci z celého sveta. To znamená, že Amerika v podobe, v akej ju poznáme, teraz by nikdy nevznikla, keby nerabovali a nevraždili. Nie je tomu ani viac ako 250 rokov, čo existujú ako Spojené štáty americké. Pritom každá slovenská dedina má viac rokov ako Spojené štáty americké. Väčšina dedín na Slovensku má aj 500 až 750 rokov. Dovtedy, ako Amerika nevznikla vraždením a okupáciou, tak každý štát na svete sa vyvíjal podľa seba a uchovával si svoje tradície aj svoju históriu. Anglicko už tieto veci kolonizácie uskutočňovalo oveľa skôr, ako vznikli Spojené štáty americké. Treba si položiť otázku, ktoré štáty na svete majú tendenciu ovládať, manipulovať a kolonizovať. Ešte toto isté, okrem Spojených štátov amerických, Anglicka robili Francúzsko, Španielsko a Portugalsko. Ale ani jeden z týchto štátov až dodnes nenúti celému svetu s takou drzosťou, čo robia Spojené štáty americké. Amerika sama degeneruje vlastné obyvateľstvo. Všetci ľudia sú tam otupení a otrávení vo veľkom. Práve preto dávajú vlastnému ľudu do potravín veľké jedy. Väčšina ľudí v Spojených štátoch trpí nadváhou a sú veľmi obézni. Trpia civilizačnými chorobami, rakovinou, zvýšeným krvným tlakom vo veľkom. Presne to isté v Anglicku. To preto, lebo Anglicko presadzuje ten istý postup voči vlastnému obyvateľstvu. Táto anglosasko-americká politika je maximálne chorá a zvrátená. Rabovať, zabíjať, ničiť, vymývať mozgy, otupovať, vyvíjať teror, to je ich systém. USA však jasne dominujú z tejto dvojice a vyvíjajú teror, aký nemá obdobu. Majú nátlakovú politiku s cieľom vyhrážať sa a likvidovať svojich protivníkov. Majú ešte takú drzosť, že si ako heslo v ústave štátu dali Boh ochraňuj Ameriku. A pritom oni nie sú vôbec veriaci. Hlavní viníci a predstavitelia americkej vlády vyznávajú luciferianizmus. Celý Washington aj s Bielým domom sú postavené slobodomurármi a celý pôdorys má v sebe znaky satanizmu. Sú tam presne zakodované znaky, ktoré majú magickú moc. Okrem toho, ich bankovky a hlavne jednodolárová bankovka má všetky znaky slobodomurárstva. Aj satanizmu. Pýtam sa celého sveta, že čo potom môžeme očakávať od takéhoto štátu my? To, čo robia celému svetu, to všetci jasne vidíme. Nátlakom, radom ničia jeden štát za druhým. Väčšinu štátov sveta si podrobili veľmi ľahko bez boja. Ich centrálne banky mali hneď bez väčšieho boja. Iné štáty museli dobíjať silou. Boli to všetko štáty, ktoré mali inú mentalitu a nebolo v ich povahe ani tradícii vzdať sa. Rothschildovci, ktorí žili už roky v Amerike, využívali Nemecko tak, že podporovali Hitlera a ho financovali na to, aby im dláždil cestu pre ich ciele. Hitler mal dobiť celý svet, aby Rothschildovcom predal moc a nový svetový poriadok by už dávno bol na svete. Hitler bol len ich nástrojom. Kto to nevie, je veľmi nevedomý človek. Hitler nemal žiadnu moc nad Rothschildovcami, len robil to, čo sa od neho očakávalo. Však koniec koncov ho platili a financovali mu celú vojnu svojimi zo vzduchu tlačenými miliardami. Spojené štáty napadli Vietnam a vojna tam trvala veľmi dlho. Práve odvtedy majú centrálnu banku Vietnamu pod kontrolou. Vznik Sovietskeho zväzu a jeho rozpad spôsobili Rothschildovci. Však kto iný by to už bol? Osud Afganistanu a iných krajín všetci dobre poznáme. Cez médiá klamú ľudstvo a obľubujú ich bludmi. Pomocou filmov a zábavy vnucujú celému svetu nechutnú zvrátenú zábavu. Do dnešných dní som nevidel ani jeden normálny film z USA. Nepoznám ani jeden štát, ktorý by si točil vo vlastných filmoch to, čo robí USA. Točia si, ako im Amerika vybuchuje, ako majú samé katastrofy, pády budov, mrakodrapov, tajfúny, zemetrasenia, dobu ľadovú,
ako Amerika zamrzne, ako prídu mimozemšťania, ktorí ich zabíjajú, ako skončí celý svet a podobne. Všetko sú to drastické, podprahové, choré, doslovne psychopatické záležitosti. Len duševne chorých ľudí môže niečo také napadnúť. Robia okrem toho všetko možné, aby legalizovali zvrátenosti, úchylnosti, pedofíliu, morbidnosti. Propagujú sexuálnosť vo veľkom všade, kde sa len dá. Strkajú tieto prvky do všetkých filmov aj hudobných klipov. Celý Hollywood aj hudobný priemysel je nástrojom iluminátov na to, aby propagovali zvrátenosti, sexualitu, homosexuálov a satanizmus. Speváci ako Eminem, Rihanna, Jay-Z, Beyoncé, Britney Spears, Kate Perry a podobne sú ich bábkami na propagáciu satanizmu a zabudovaných ilumináckých znakov a prvkov do ich hudobných klipov. To isté aj filmy. Toto všetko nátlakovo tlačia celému svetu. Celý svet sa opičí po Amerike a snaží sa jej podobať v celom prejave. Ak sa niekto opýta, ako je to možné a ako môžu niekoho k tomu donútiť, tak hovorím veľmi ľahko. Satanizmom dokážu ovplyvniť ľudstvo a úplne ho vygumovať a otupiť. Pôsobia na ľudstvo satanizmom a okultnými prvkami, ktoré nie sú viditeľné na oko, ale pôsobia skutočne. Okrem toho vysielajú na ľudstvo aj konkrétne štáty rôzne žiarenia, v ktorých je naprogramované kódmi to, aby to dokázalo ovplyvniť psychiku ľudí. Používajú aj veľmi účinný prístroj, ktorý sa nachádza na Aliaške a ten sa volá HARP. Pomocou neho ničia jeden štát za druhým, lebo ním dokážu ovládať a manipulovať počasie. Robia ním zemetrasenia ako v Japonsku niekoľkokrát za sebou, aj na Haiti alebo v Nepáli. Robia ním tajfúny, povodne, búrky a všetko možné. Preto vyzývam všetkých ľudí, ktorí vyznávajú hodnoty lásky, dobro a vážia si skutočné hodnoty, aby ste všetci drahí bratia a sestry vedeli, že kto je náš skutočný nepriateľ. Je to americká politika a ich obyvateľstvo sú len ich pokusné potkany. Pokiaľ my spíme a oddychujeme, Satan nikdy nespí a vymýšľa plány, ako nás všetkých zničiť a zabiť.